Dneska som sa rozhodol, že si pôjdem kúpiť zo pár albumov a svoju zbierku kartičiek pekne poctivo roztriedím a uložím do albumov podľa daných sérií. Zároveň vám ukážem, ako pekne to môže fungovať aj bez originál Pokémon albumov alebo albumov určených priamo pre zberateľské alebo hracie karty. Klasický album má väčšinou strany upevnené napevno, čiže sa album nedá rozšíriť a vo väčšine prípadov má tým pádom nedostatok strán a miesta na uloženie kompletného setu. Ja použijem klasické zakladače na dokumenty, do ktorých si len vložím rozdeľovač na karty a tým vytvorím album šitý na mieru a zmestí sa mi tam či už 100 kartičiek alebo aj 450. Proste album si upravím tak, aby sa tam zmestilo presne to, čo potrebujem. Zohnať takýto zakladač nie je vôbec nič zložité a výber je obrovský a cenovo dostupný a oveľa výhodnejší ako klasický album. A ešte som dal rýchlu návštevu brlohu, ktorý už očividne nie je brloh, ale smarty.sk, kde som sa neúspešne snažil zohnať Destined Rivals a tak som odišiel aspoň s 2 Journey Together balíčkami, keďže mám z tejto série najmenšiu zbierku.